Takže teraz ide natáčať Samko, takže... A ako si hru dáme na Robloxe? No, neviem. Ale ja som samozrejme host. Dáme Teraz, si... teraz točí Samko, že? Freddyho. OK. Prihlas sa na mňa. Ty prihlas na tvoj prihlas. Počkaj, kto tu je? Niekto tu je. Ty už to hráš? No. Mne to dalo hneď tu. Aj ty si tu, Sigma. Oxy. Ja sa idem pozrieť, kto je. Ľudia, takže môžete sa pozerať na to naše video zo Squid Game, že? Tak. Počkaj. Na sedmičke je stále niekto. No. Stále, to nekonečne tam bude. Vtedy ho ešte nevidím. Číka je na štvorke. Číka je na štvorke. Kto robí s tými dverami furt? Niekto s tým robil. A to robím ja. Hej, vy čo tam robíte? Freddy Fazbear. Osmička číka. Hej, Samo, fakt, chod tam, ja ťa tam nezanem. Okay. Číkaj pri mne, dávaj. Aha, oklamal som. To som nespravil ja. Hneď otvor. To som ja nespravil. Hneď otvor. Vy debili. To som ja nespravil. A? Mám svetlo, takže tam môžem ísť. Neviem, dámite. Poďme s tebou. Nemám sa. Hide and Chica Pararoket. Kde Číka? Chica. Idem tu. Čaká, bubí, má. Záchod. Fúha. To bol iba... To je shadow, či nie? To bol iba asi prank, neviem. Áno. Kamo? No. Ježiš, ty sprostá Chica. Ona tu je! Ona skáče. Ona skáče normálne na teba. Chica, chcem koláčik, dáš mi? Je zavreté. Neotvorili. Pomoc, mi smradí! Smrti? Áno. A ja som bol. Že... Kamera 6, kamera 4, kamera 3, kamera 1, kamera 2, kamera 5, kamera 7, kamera 8. Pozri sa, kto je na kamere 8. 8. Ja idem za ňou. Mne sa ľúbi to predstavenie. Tam idem, ale ja nemám svetlo. Tu kde si našiel svetlo? Ja vidím. Kde? Ja ju vidím. Poďme. Chica, ona sa zasekla. Kde? Ona sa zasekla normálne. Otvárajte. Kde ješi? Kojme sa sem. Tam skoval. A budeme behať, aby to malo nejaký zmysel. Ja neviem, kde je Číka. Neotvorili dvere. Bonnie! Nechytila Bonnie, ale ja neviem ako. Ona to ani nebola. Dávajte, otvárajte. Vy smradí starý. Z druhej. Ona otvorili z druhej strany. No dávaj. No, ďakujem. To ja nerobím. Nezabijem X-shotkou. To ja nerobím. To nerobím. Dievčíka. Nevieš, dievčíka. Kde zavoreli? Ale nevadí. Bonnie! Aha. Tu je niekto bugnutý. Áno. Bonnie. Keď sa dotkneš tej steny, tak ťa on chytí. On tam je. Tady za tebou.
Ja som Oni ma tu zavreli. Čau. Čau. Je to Bonnie? Čika, nechaj ma na pokoji, ty malá smraďocha. Pučina, ja žerem. Pomoc. Ináč neuvidí. Dobre. OK. No nevidie otvoriť. Je to akože zabava, hej, my na kamere jedno, super. Ja sa idem zabiť. A ja. Keď oni nechcú otvoriť, tak sa radšej zabijem. Čau, Číka, chceš ma zabiť? Haha, nezabiješ. Ideme vystupovať. Spolu tancujeme. Pozri sa na karaoke. Kamu nás zachytí za chvíľku, lebo oni neotvárajú dvere. Aha, si sa pozrel na kameru 7? Pozri sa na kameru 7. Aj Freddy tu tancuje so mňou, aj so Čikou. Freddy je pri mne. Za chvíľku aj Bonnie sem príde. Aj ten vlk. Tam sú fakt zavrete dvere, oni nevidia. Aha. Aj ten Freddy ma naháňa. Spolu so Čikou. Už sa za chvíľku aj Bonnie príde. Kamu poď, oni tu hýbu dverami. Ježiš, jak som sa zlúkol. Ideš pozrieť, čo robia. Vidíš, čo robia? To ty robíš? Nerobím. Otvorte dvere, aby sem prišli. Aby ich pekne povysávali po zadkoch. Kto ide? Chodte. Kámo. Stojíš na mieste? Kde máš baterku? Normálne tu je položená. Ja som si zobral všetky tie baterky naraz. No poďme. Na karaoke si zaspievať. Si? Áno, si. Čaute, Freddy. Si tu spievame. Ty tam tancuješ? Nie, ja som zostala do tej miestnosti tam. Vieš do ktorej? Ja tu tancujem. Otvorte mi. Z pravej strany. Obidvaja ma môžu zabiť? To jak? Otvorte mi z ľavej strany. Z tej druhej. Čau, Freddy tu vystupuje. Nie sú otvorené, poď. My s tým robia hovadiny, tí ľudia. No! Zatvárajú, všetko robia naraz. Yes! Čo? Ona sa tu zabukla. On čo? To je Foxy. Nie, to je Freddy. Foxy. Nie, Freddy. Choď vonku a uvidíš. Tak Freddy. My to máme. Padni. Pomoc! Sigma búj. Otvorte dvere.
Yes. Konečne išiel preč. Ready? Sigma Boy, ideme. Alebo nejdeme. Ja sa idem pozerať na kameru. Na 4 je Chica alebo Freddy. Neotvor mu tomu typkovi. Oni všetci išli von. Yes. Išli von. Yes. Teraz mi My sme iba traja. A ten typek je vonku za dverami, my sme ho tam nehali. Jak on nás. On je na kamere. Na koľkatej je kamere on? Na 2 je Bonnie. Pri nás. Pri nás je Bundy. Kde je ten Enis? On niekde išiel. Bonnie blokuje cestu mu. To je sa na tom. On sa zabil. A určite budeme hrať aj... A on na 7 je čo? Jaká príšera? Ukáž 7. To je rozbit, to je tá stará Bonnie. To starej časti. Na 4 je Chica, tam tancuje breakdance. Tam je niečo rozbité, tam je nejaká príšera rozbitá. Ja idem von. Aby to video malo zmysel. Kamo, je to nový typek, Maci. Maciko. Freddy, Chica. Kamo, ten typek, ktorý bol a napojil sa nejaký Maci. Ježiš! Pomoc. Aha, čo ma naháňa? Bonnie ma naháňal, Freddy ma naháňal a Chica ma naháňala. Na paraoke. Kamo, oni sú všetci traja. No. Kamo, neviem, koľko... Kamo, kde je ten Maci? Aha, poď sa. Bonnie, Chica a... Oni tu tancujú Kamo, kde je bre. ten Maci? Nevidel si toho typka? Zomrel. Ježiš. Bonnie. Ježiš, všetci ma naháňajú, otvorte mi. Maci, čau. Ste z druhej strany? No! Otvor! Otvárej! Ďakujem. Ja som behla Bonnie. Aj Freddy. Neviem. Ja som vonku. Tu je Bonnie a vôbec nás nenaháňa. Ja som to nasmiela. Dajne? Čo? To som jej nezavrel. Zavrel. Chica. Fakt? Chica! Poď, poď. Kamo, je tu nejaká baba, že Sasi. No! Zatvárajte! Kamo, to Sasi išiel s tým Macim preč. Ja som ich tam zatvoril. Maci, poď. Maci! Ja som zatvoril. Ukáž Ani iné. podľa mňa sa zabijú. Poďme všetci. Áno, to bude potom neférové. Počkaj, baterku. Ja mám? Nemám. 3 baterky som si zoberol. Tu niekto číha na zemi. Číha na zemi a ma Bonnie nás zabije. Nie, Bonnie ide po mne. Ukáž. Áno, vidím ťa. A Chica. Čau. Bonnie, Chica. Kamo. Dobrý deň, dneska tu máme rádio. Chica sa zbláznila a Bonnie sa tiež zbláznil. Dnes správy. Kamo, ja som jediný sám. Aha, Ja som tam jediný sám. aha, ja som vyhral. Mal si ísť do takej kúpelky. To si nevyhral, to si objavil tajnú miestnosť. Ukáž, kde si ju našiel? Tuto, pod za mňou. Najprv si zober baterku. Mám. Dobre, poďme. Si tu? Dobre. Tuto pôjdeš. Tam, jak ten exist, tak zabočíš. Nezabila.
zabočíš a tuto je tajná miestnosť. Kde si sa zabil? Bože, tam je Chica. Ona tam je. Furt. Aha, tu je starý Bonnie. Vidíš? Aha. On ma kvôli tomu nezabije. Ja neviem, kde je tajná miestnosť. No. Vidím tú kúpeľku. Čo je? Kamo? Starý Bonnie. To je Freddy. Freddy a starý Bonnie. Je zaseknuté. Ježiš, skriňa. On ma zabil. Mňa. Kamo, ja som objavil tú kúpeľku. Už to vypnem, to video. Poďme hrať ešte nejakú inú hru. Tak čaute ľudí. Čus. Čus. A dajte mi odber a like. Aj mne, čus. Aj Patrikovi. Patrik Roblox. Takže všetci sa zdravíme. Čus.